Vítajte, milí diváci. V tomto videu vám ukazujem, ako majú byť usporiadané a zapojené elektronické súčiastky, to znamená, že 2 tranzistory, 2 rezistory pre bázové prúdy a 2 elektrolytické kondenzátory, aby vznikol astabilný klopný obvod, to znamená, že dvojitý blikajúci obvod. Napájanie je 4,5 V batériou, červený vodič je kladný pól, čierny vodič je záporný pól a tieto vetvy tu sú doplňujúce ochranné rezistory pre tieto LED diódy a spoločný rezistor je z kladného pólu 100 ohmový. To znamená, že 100 ohmov je spoločný a tu je 200 ohmov, 200 ohmov a tieto spodné rezistory sú 1K2, to znamená 1200 ohmov a tie nastavujú bázový prúd pre jeden tranzistor, pre druhý tranzistor. Elektrolytické kondenzátory zabezpečujú to, že sa postupne strieda tá energia a preto LED diódy blikajú. Takže toto tu je astabilný klopný obvod s 2 červenými LED diódami priemeru 8 mm a tu môžete vidieť, ako je to prepojené. To znamená, že tento ľavý vývod je emitor, stredný vývod je kolektor, pravý vývod tranzistora je báza. To isté aj tu, čiže v tomto druhom tranzistore ľavý vývod emitor, stredný vývod je kolektor a pravý vývod je báza. To znamená, že tu môžete ešte viac, vám zaostrím, vidieť, ako je to spájané. Vždy elektrod ide medzi kolektor a medzi bázu druhého, potom medzi kolektor a bázu prvého. S tým, že u tohto zapojenia so spoločným emitorom, kde mínus je spoločné, platí, že vždy na bázu ide mínus elektrolytického kondenzátora, na kolektor ide plus. Takže v tomto zapojení je spoločné plus a mínusy prepínajú tranzistory. Takže tu môžete vidieť, ako musí byť zapojený najjednoduchší a stabilný dvojitý blikajúci obvod. Ďakujem vám za pozornosť.